to určite zaujímavé zápasy a mohli sme sa skonfrontovať aj s týmami zo Švédska alebo Fínska, čo sa málo kedy stáva. Väčšinou, keď sa hrá s niekým z zahraničia, tak sa hrá s Rusmi alebo sem tam so Švajčiarmi, takže určite to bola aj pre nás nová skúsenosť a začali sme veľmi dobre a škoda týchto posledných zápasov, alebo tohto posledného viac menej by som povedal. Tak určite je to príprava, ale myslím si, že dosť prestížna príprava, išlo o každý výsledok. A myslím, že výsledky sme uhrali dobre. Každému týmu sa stane, že buchne alebo že sa mu nezadarí zápas. Aj dneska v podstate dlho sme to držali na 1-1, potom sme úplne zaspali posledných 5 minút druhej tretiny a bolo po zápase. A neviem si to vysvetliť, že čím to presne bolo, ale aj také zápasy sú, treba sa z nich poučiť a čo najrýchlejšie sa vrátiť k dobrým výsledkom. Je to super, že hráme proti takýmto tímom a je veľa manšaftov má také kádre, že proti takým hráčom nehráte často, takže určite my sme sa v tých zápasoch vypli akože výborným výkonom v mnohých, takže určite to hodnotím pozitívne. Tak jasné, že máme najvyššie ambície, tak ako Slovan vždy a určite chceme vyhrávať a chceme vyhrať posledný zápas, takže v sezóne, takže určite to všetko k tomu bude smerovať a sezóna určite nebude ľahká, bude sa dáriť, nebude sa dáriť, určite prídu aj nejaké krízy a bez tohoto v podstate, bez tohoto sezóne ani nejde, alebo málo ktorý klub si tým prejde, že je bez krízy, takže určite sezóna bude náročná, ale ja verím, že pripravení sme dobre a že ju zvládneme a že na konci budeme spokojní.